Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu vás zoznámim s týmto trošku netradičným slovným spojením, čo je to tzv. Zrezaný kužel. Verím, že každý z vás už zrezaný kužel niekde okolo seba v reálnom živote videl. Keby náhodou, že nie, tak možno, že sa ti tu zobrazia nejaké obrázky, ale určite si povieme aspoň nejaké využitie, kde zrezaný kužel vieme využiť. Keby tam nebolo to slovíčko zrezaný, no tak klasický kužel by si asi vedel nejakým spôsobom predstaviť, že ako to asi tak vyzerá. Hej, tu vieme, že máme nejakú takú podstavu v tvare kruhu, no a tu by sme si vedeli takto spraviť nejakú takúto výšku, mali by sme z toho kužel. Hej, využitie klasického kužela je jasné, nejaké dopravné kužele, hej, rôzne také tie čapice a tak ďalej, takže kužel vieme, že vzniká rotáciou pravouhlého trojuholníka okolo jednej svojej odvesny. Mal by jeden vrchol, ktorý sa nazýva, že je hlavný. No a ten zrezaný kužel vzniká veľmi jednoduchým spôsobom. Predstav si, že by si mal takto ten kužel a takto by si zobral nejakú pílu a odrezal by si ten vrch. Ale dôležité je, že by si ten vrch odrezal rovnobežne s touto podstavou. To znamená, nie takto krivo ani nejako takto, ale jednoducho rovnobežne s touto podstavou. Čiže čo by ti z toho vzniklo? No vznikol by ti z toho tzv. Zrezaný kužel. To znamená, že táto podstava by tu stále zostala. Takto by som si tu chcel ako keby zostrojiť ten hlavný vrchol, ktorý by som tam ale bohužiaľ nezostrojil, pretože tu máme ako keby ten kužel takto odrezaný, aby si si to v tom mohol trošku lepšie predstaviť, tak som to nakreslil takto, hej, keď je jasné, že toto by nemalo byť asi až také úplne veľké, ale malo by to byť trošku menšie, zhruba takto. No? Takže teraz už verím, že v tom každý ten rozdiel vidí. Toto je klasický kužel, toto je zrezaný kužel, čiže toto s tým videom moc nesúvisí, toto áno. No a kde by si vedel vôbec takýto zrezaný kužel využiť v reálnom živote? No tak môžu to byť rôzne, čo? Napríklad také tie kryty na lampy, áno, môže to byť čisto teoreticky si pod tým aj nejakú sopku môžeš predstaviť, ak by si to otočil opačne a nebolo by toto duté, tak by si si mohol pod tým zase predstaviť nejaký pohár a tak ďalej, prípadne rôzne kvetináče a teď a teď. Takže toho využitia, kde si sa so zrezaným kužom stretol, je určite dosť, možno, že aj viacej než pri zrezanom ihlane, to som vysvetloval v tomto videu, tam mi nenapadlo až toľko veľa využití, ale tuto sú to určite rôzne tie kryty na lampy, poháre, sopka a tak ďalej, rôzne banky možno v chémii, hej, ako máte tie, čo sa to tam nalieva a potom keď si nedávaš pozor, tak to vybuchne celé, hej, takže toho využitia zrezaného kuželu je celkom dosť, že ti to možno aj samého napadne ešte ďalšie veci, o ktorých som ani nehovoril. Každopádne pozvite určite na ďalšie videá, ktoré budú zamerané na zrezaný kužel, kde sa naučíme, ako sa počíta aj jeho objem, aj jeho povrch. Ale myslím si, že toto video je skôr určené pre stredoškolákov, pretože na základnej škole sa stretneš teda s kuželom. Možno ti pani učiteľka ukáže, že takto vyzerá zrezaný, hej, ale tam ste asi veľmi také výpočty neriešili, takže ako stredoškoláci sa pozrieme práve na výpočet objemu a povrchu. Inak povedané, koľko sa do tohoto zmestí, keď budem počítať objem, respektíve koľko materiálu by som potreboval na nejaké oblepenie toho zrezaného kužela, ak by som počítal povrch. Teším sa na vás v týchto videách, ak sa ti toto výučbové video páčilo, možno si sa niečo nové naučil, tak ma poteší dole like, prípadne pokiaľ potvrdíš odber a možno sa aj pridaj k členom, aby si získal prístup aj k ďalším bonusovým videám. Maj sa pekne zatiaľ, nech sa ti darí. Ahoj.